Takže vítajte na stánku spoločnosti Philips, skutočne jeden z najväčších stánkov tuto na IFE 2013 v Berlíne. No a my sme sa zamerali tentokrát na novinky z oblasti displejov. Máme tu pri sebe Jerona Brenca, čo je produktový manažer spoločnosti MMD, ktorá zastrešuje práve display solutions spoločnosti Philips. So first of all, v prvom rade ďakujeme za pozvanie na váš stánok a pustíme sa rovno do noviniek, ktoré ste si pre nás pripravili vo Philipse. Okay. Takže tu za nami vystavujeme náš prvý Miracast display. Cez Miracast môžete posielať všetok váš obsah, audio, video, obrázky, ktoré máte napríklad na telefóne, tablete alebo na notebooku. Takto ich môžete jednoducho cez Miracast zdieľať alebo môžete Miracast využiť aj pri bežnej práci. Ďalej ukazujeme monitor, ktorý je možné priamo zadokovať. Takže monitor k počítaču pripojíte iba jediným káblom, teda USB káblom, a všetok obsah, obraz, audio, internetové dáta, idú cez tento jeden kábel. V mnohých kanceláriách sa využívajú práve dokovacie riešenia, do ktorých musíte ale zapojiť všetky káble, od sieťového kábla, cez reproduktory, až po myš. S týmto našim riešením sme celé dokovacie riešenie integrovali priamo do monitora. Teraz vám stačí iba jediný USB kábel štandardu 3.0 a nemusíte dokonca rozlišovať medzi rôznymi dokovacími riešeniami. A vo veľkých firmách je veľká nevýhoda, že sa používajú rôzne značky a rôzne typy dokovacích riešení. Čo ak by som chcel zapojiť viacero monitorov? Áno, je to možné, dokonca ich môžete zreťaziť. Cez USB kábel môžete poprepájať dokopy až 6 monitorov súčasne a je to naozaj výbor na prvý pohľad. Máte tak skutočne rozšírenú pracovnú plochu. To je výborné. Dopočul som sa ďalej o novinkách v oblasti dotykových a herných monitorov, takže sa skúsme pustiť aj do tejto oblasti. Áno, predstavili sme 10-bodový dotykový monitor certifikovaný pre Windows 8 so špeciálnym skleneným povrchom v oblasti dotyku a vo veľmi peknom dizajne spolu s integrovanou kamerou, reproduktormi a USB hubom. Samozrejme, je bohatá konektivita ako MHL či HDMI. MHL nám umožňuje pripojiť androidové zariadenia bežným káblom k monitoru a takto môžete napríklad hrať hry z mobilu na veľkom displeji. Špeciálne pre Windows 8 je k dispozícii aj dotyková funkcionalita. A s 10 dotykovými bodmi môžete robiť všetko, čo ste doteraz robili na tablete, môžete takto robiť aj na bežnom počítači. Rovnako sme predstavili aj náš Smart All-in-One display, ktorý beží na operačnom systéme Android, ktoré všetky aplikácie, hry a samozrejmosťou napríklad možnosť surfovania na internete. Ide o dotykový displej a nechyba VGA a HDMI konektivita, takže môžete k nemu pripojiť aj váš notebook či PCčko. Ale samozrejme aj bez notebooku si s týmto monitorom vystačíte, pretože tento náš Smart All-in-One monitor má plnohodnotný operačný systém a na svoj beh naozaj nepotrebuje nič iné. A na záver sa ešte skúsme pozrieť aj na herný priemysel. V oblasti herného sveta sme uviedli na trh dva produkty. Prvý sme uviedli na trh už minulý rok. Je to krásne dizajnovo spracovaný 27-palcový monitor s IPS panelom s výborným spracovaním obrazu a naozaj sítnymi farbami. Zaujímavosťou je technológia Ambiglow v pozadí displeja, ktorá posvecuje pozadie monitora vo farbe, aká sa nachádza práve na monitore. Ak máte vľavo na monitore obraz napríklad v modrej farbe a v pravej časti obraz v červenej, rovnako sa podsvietenie Ambiglow premietne aj na stenu za monitorom. Výhodou takéhoto riešenia pri hraní je najmä váš zážitok z hry. Z hry máte skutočne lepší pocit. Taktiež tento monitor podporuje 3D technológiu, takže ak máte hru, ktorú je možné hrať v 3D režime, tento monitor vám to samozrejme umožní. Nechýba výborná konektivita, má zabudovaný USB rozvočovač, pričom v jednom porte si môžete nechať napríklad nabíjať mobil, tablet či kameru. Našou najväčšou novinkou je však ultrarýchly herný monitor so 144 Hz obnovovacou frekvenciou, kde sa kladie dôraz najmä na čo najrýchlejšie reakcie tohto monitora. Takže ak hráte nové hry, kde je doslova každá milisekunda dôležitá, rovnako budete potrebovať aj tento monitor. S veľmi rýchlým časom odozvy iba 1 milisekundy gray to gray a obnovovacou frekvenciou 144 Hz, toto v praxi znamená, že obraz sa každú sekundu prekreslí až 144 krát. To zaručuje nádherne čistý obraz a okamžite tak napríklad vidíte vášho súpera, keď sa v hre pohne. A keď ho vidíte rýchlejšie ako vy,
určite vyhráte. S týmto monitorom vám vlastne my pomáhame vyhrať vaše hry. Tak toto si pôjdeme asi vyskúšať a možno posledná otázka na záver. Ako si Philips vedie na európskom trhu? Aká je vaša aktuálna pozícia a cieľ na najbližší rok či dva? Naša pozícia na trhu aktuálne silne. Pre zaujímavosť bola značka Philips jediná monitorová značka na trhu, ktorá posledné mesiace na európskom trhu rástla a radi by sme v tomto trende pokračovali. Predstavili sme mnoho nových modelov a mnoho nových technológií, čo je samozrejme len dobre. A za nás, za značku Philips, môžeme povedať, že sa cítime ako jedna z najinovatorskejších monitorových značiek. A čo sa týka budúcnosti, plánujeme predstaviť nové modely s ešte vyšším rozlíšením a väčšou hustotou pixlov. To znamená, že keď dnes hovoríme o Full HD rozlíšení 1920 na 1080 pixlov, čo skoro sa dostaneme na rozlíšenie 4K, čo znamená v praxi 3820 x 1860 pixlov v rôznych formfaktoroch. Začneme na 23 palcových a pôjdeme samozrejme do väčších a väčších. Sme sami zvedaví a ďakujeme za rozhovor. Ako ste sami počuli, Philips pre nás toho pripravuje množstvo veľa, mnoho nových monitorov s vyšším rozlíšením, s väčšou hustotou pixlov, takže sme sami zvedaví, novinky z oblasti monitorov Philips testujeme pravidelne, takže sledujte PC Revue, sledujte IT News a budeme vám prinášať všetky horúce novinky aj zo značky Philips.